Ahojte, vítam vás pri dnešnom výklade. Bude to výklad na otázku, ako sa bude vyvíjať vzťah, prípadne nevzťah s vašou osobou. Máte na výber z dvoch takýchto srdiečok, sviečok. Táto je žltá, táto je oranžová. Zatiaľ si vyberajte. Takže pozrieme sa na vývoj. Čiže s niekým, koho už v tom živote máte, áno, že kam to ide smerovať do 2 mesiacov, čo môžete očakávať. Samozrejme, potom osobné výklady sú tiež k dispozícii, kto má záujem, môže mi písať. Kontakty sú vždy uvedené pod videom. Samozrejme na Facebooku môžete cez Messenger. Dobre, ideme sa pozrieť na výklad číslo 1, takže títo počkajú a žltí vy idete si vypočuť svoj výklad. Takže, ako sa ide vyvíjať váš vzťah, vy a vaša osoba, na ktorú myslíte, do 2 mesiacov, poprosím. Poprosím 4 karty, ako sa to medzi vami ide vyvíjať. Aký vývoj vzťahu môžete očakávať s vašou osobou. Kurz cigánskych kariet je k dispozícii, kto má záujem. Ročný výklad samozrejme tiež vždy k dispozícii. Na najbližších 12 mesiacov ho budem robiť. Hopla. Dobre, a dáme si aj cigánske a ideme sa hneď na to pozrieť. Trošku mi to tu odrazilo. Máme zaujímavé, aj v cigánskych sa opakuje to, čo hore, takže namiešam si ešte iné, až by sa nám ešte odkryli iné energie, iné veci. Ako sa ide vyvíjať vzťah s vašou osobou pre vás, vy a vaša osoba. Tak, vývoj medzi vami do 2 mesiacov. Na YouTube je vždy v popise dole, dobre, pod videom všetky údaje osobné, kontaktné. Tak, môžeme začať. Takže, ten vývoj. Ja mám pocit, že pozrieme sa aj na spodu, no tu je láska, to je krásne, tu sú trošku tiež aj síce láska, ale nejaké obmedzenia, dobre, čiže môže niekto mať tam nejaké komplikácie, problémiky, obmedzenia, preto, aby to smerovalo možno tak, ako by ste si priali. Ja tu vidím, že ten vývoj nebude úplne hneď taký super, áno, čiže s tou vašou osobou ja tu vidím veľké zaseknutie. Ono ako keby ste sa jeden druhého držali, ide mi to, že až zubami nechtami, hej, ak sa povie, takže nechcete sa pustiť jeden druhého, ale popri tom ani spolu, ani bez seba je to taká situácia, že momentálne je tam trošku ten vzťah, bez ohľadu na to, či ste spolu, či nie ste, hej, lebo to budete pozerať aj tí, ktorí máte vzťah, aj tí, ktorí ste v takom leda bolo vzťahu. A ja to tu aj vidím, že nejaký povrchný vzťah, tak to je pre tých, hej, že ktorí fakt máte pocit, že trošku je to povrchné, že nemá to hĺbku. Dobre, tak ani to nejak tak ešte najbližšie dni, týždne nepôjde smerom hlbšie, pretože skôr to vnímam, že je to skôr o tom, že každý si chce to svoje ako keby ustrážiť. Možno máte už aj niečo odžité, aj nejaký vek a každý už má rád nejaký ten svoj priestor. Ale každopádne je tu trošku ako keby vyhýbanie sa, tak vám poviem, ono to bude smerovať k tomu trošku pozitívnejšiemu vývoju v rámci vás dvoch, aj to bude príjemné, aj to pôjde hlbšie, ako do hlbšieho vzťahu alebo takého posunu, ale stále sa tomu niekto vyhýba. Môže to byť tá druhá strana, hej, že stále ako keby ani takto nechcela, ani onak, hej, že od toho takého zväzku alebo vážnejšieho vzťahu alebo už až rodinného, to už je úplne, že priveľa na niekoho, dobre, čo tu vidím, takže vyhýba sa tu trošku tá osoba od toho, ako keby chcela utiec, ale neutečie, lebo vlastne ono ten vývoj do 2 mesiacov bude smerovať k tomu, že úspešne sa to bude vyvíjať smerom k tomu, čo možno vy po čom túžite, čo očakávate. Ale pre niekoho pozor, aby ste nezostali len vo fáze vyčkávania. Ale bavíme sa len o 2 mesiacoch, tak možno niekto bude potrebovať viac času, dobre? Tak je na vás, či vy ho dáte tej osobe alebo nie, ale ten vývoj do 2 mesiacov prinesie aj veľmi príjemné, radostné chvíle, pozitívne. Je tu také
niekoho z vás poteší možno od tej osoby správa alebo vyjadrenie, ktoré môže naozaj smerovať k tomu, že vám navrhne možno teda spoločné bývanie, alebo že aby ste to skúsili spolu, ak sa bavíme o takom vzťahu, ktorý ešte nie je rozbehnutý, dobre? Ale je tu skutočne taký pomalejší vývoj a je tu pre niekoho informácia, že aj možno za tie 2 mesiace budete stále podaktori čakať na to, že čo z toho bude ďalej, hej, že či vlastne sa to posunie alebo nie. Ale teda pre ostatných tu posun nastane. Budete si tie chvíle užívať, bude to tu príjemné, budete sa stretávať, budete sa spolu smiať, radovať. Je to tu o spokojnosti. Ale ako hovorím, trošku tomu predchádza to, že je niekto vyhýbavý. Takže tá osoba pre vás má tie city, len jednoducho mi príde, že chvíľočku je... Ja si na tú osobu aj doložím, lebo to, čo som povedala doteraz, no presne, vôbec ma to neprekvapuje. Chvíľočku je tá osoba ako keby strašne ponorená do myšlienok, ako viac niekedy sa trápi a zaoberá sa tými vecami, či áno, či nie, môže byť dosť v hlave a preto taká vyhýbavá, hej, čiže stále smerujeme hlavne k tým osobám, ktoré sú veľmi vyhýbavé, no a také utrápené, čiže ono je to tu o tom, že ak by sa niekomu z vás to javilo, že to smeruje, nedaj Bože, k nejakému ako rozchodu, alebo by sa tam prechodne niečo mohlo aj udiať, tak vedzkie, že môže to byť len také fakt prechodné, aj možno z toho, že tá osoba môže mať strach z niečoho hlbšieho, ale v podstate ono aj tak tu stále ste ako fakt také osoby, a tá energia medzi vami, ja to stále vnímam, na tej práci, na tom vzťahu. Môže to z toho byť niečo dlhodobejšie, alebo už sa vám to môže aj ťahať dlhšie, tento vzťah s nejakou osobou. A stále smeruje, keď sa pýtame do 2 mesiacov, stále to smeruje k tomu rozhodnutiu, že byť ako keby spolu, hej, že aj keby čokoľvek, tak stále tá energia to nepúšťa, ešte do 2 mesiacov stále tam spolu máte si byť ako keby blízky aj intímne. Aj tak pre niekoho je tu dokonca celkom taký aj, by som povedala, rovnocenný partnerka, čo je dobre, hej. Takže to je zase fajn. Takže balíček číslo 1, toľko pre vás. Teším sa na vás pri buď osobných výkladoch alebo iných kolektívnych. Majte sa krásne. A ja už vítam tých, ktorí si vybrali túto oranžovú sviečku, čiže balíček číslo 2. Ideme sa teda pozrieť, čo vás čaká do 2 mesiacov s vašou osobou, s ktorou buď ste vo vzťahu, alebo nie ste vo vzťahu, ale musí tam figurovať, hej, že je to taký ten, volá sa to nevzťah, tak neviem. Také, že ani vzťah, ani nevzťah, ani niečo pomedzi, hej, proste niekoho tam musíte mať, lebo ideme pozerať vývoj. Takže ako sa to ide vyvíjať do 2 mesiacov, vy a vaša osoba. Vy a vaša osoba do 2 mesiacov. Ja si rovno na tú osôbku tu doložím. Vývoj do 2 mesiacov, vy a vaša osoba, vývoj vzťahu, vývoj medzi vami. Dobre, takto. Ja tu vidím to, že preto som tu aj hovorila, že musíte byť spolu, lebo ako keby som už bola vnímala energiu rozchodu a skutočne niekto tu už ste rozídení alebo prekonávate krízu. Pre tých, ktorí, pýtame sa na 2 najbližšie mesiace, takže ktorí ešte ste spolu, môže sa schylovať k nejakému odlúčeniu, kľudne rozchodu, nejakej bolačke, hej, čiže niečo sa určite ide diať, ale máme tu ale, ja hneď budem pokračovať, lebo bude sa situácia meniť v rámci tých 2 mesiacov. Poprosím ešte z cigánskych kariet, ako sa to medzi vami do 2 mesiacov ide vyvíjať. Vzťah, vy a vaša osoba, na ktorú myslíte. No tak tu s tým začíname a tu už vidím, že s tým končíme. No presne. Zaujímavé. Dobre, takto. Balíček číslo 2.
ako som povedala, niečo tu končí alebo skončí, alebo ste momentálne tak, že môžete byť pohnevaný, proste nie je najlepšia energia, lenže ono v rámci 2 mesiacov tu nastáva nový začiatok, obnova. Čiže vy sa udobríte, dobre? Prekonáte proste nejakú tú nezhodu, prekážku, čokoľvek a otvára sa vám tu ako nová možnosť. Samozrejme, buď sa udobríte a pôjdete do toho, alebo nie. Sme v kolektívnom výklade. To isté by platilo aj v osobnom, že vy sa stále môžete, vy máte slobodnú vôľu konať podľa seba. Kartičky sú super vec na to, aby vám ukázali, čo môžete očakávať a vlastne tým pádom viete byť o krok vpred. Takže vy tu máte tú možnosť, že s týmto človekom sa vzťah obnoví. Fakt tu vidím uzmierenie, pozvanie znovu možno na randičko a tak. Lenže je tu to lenže, lebo mne tu stále ide to, že môže to byť len o tom, že podaktorý z vás sa k sebe vrátia len preto, že tu bude veľká fyzická príťažlivosť. Dobre? Vnímam tu nejakú, no neuveríte, cestu. Išla som povedať cestu, vypadla mi karta cesta ešte aj na tú zaujímavé. Lebo máme to tu takto trojmo. Takže, ako som už povedala, že zmena, cesta. Dobre, tam som skončila. Je tu skutočne, ak teraz s niekým ste, môže nastať odchod, odlúčenie, môže to byť tichá domácnosť, môže tu byť odchod partnera náhle, nečakane, ale hovorím, stále tu máte možnosť obnovy, lebo sa pýtame na vývoj vás dvoch, no, na to, že niekto proste z vás bude chcieť tú obnovu a vy pôjdete do toho nového začiatku, aj keby to malo byť len o naplnení si nejakých túžob a tak ďalej, hej, čiže môže tu byť aj niečo takéto. Ak spolu nie ste, lebo naozaj tu máme prípady v tomto balíčku, že nemusíte byť spolu, čiže ani vzťah, ani nevzťah, lebo nevzťah je to, keď ste aspoň príležitostne spolu, len proste nie je to oficiálne a tak ďalej. Ja už neviem, aké všelijaké podmienky tam máte. Takže, ale ja tu vnímam aj ľudí, ktorí už sú vo fáze, že sú od seba. Mohlo sa to stať len teraz, hej, a tak vy je dosť možné, že sa k sebe vrátite. Hej, že túto fázu rozchodu máte za sebou a pre vás prichádza fáza ako keby opätovného nájdenia cesty k sebe. Skutočne, čo tu vidím je, že vyriešite nejaké veci, ktoré boli ako problematické, posuniete sa ďalej, ale ten posun, tak vám poviem, toto stále tu nevidím vzťah v zmysle vzťah. Ja tu stále vidím len niečo nezáväzné, len niečo, že vrátite sa k sebe, lebo proste ste už na seba boli nejak zvyknutí, lebo proste vás to ťahá k sebe, lebo je tam to fyzično. A skutočne môže tu ísť len o povrchný vzťah. A tým, čím začíname, aj končíme, moji milí, že nakoniec to aj tak pre niekoho skončí, lebo proste dojde tu zrejme k nejakému uvedomeniu, že toto je vzťah len taký, no, že nechcete buď taký, alebo že vám nevyhovuje, alebo vy nevyhovujete tej druhej strane. Proste aj tak sa tu opäť niekto dočká konca, alebo sklamania sa v rámci toho vzťahu, že to neprinesie tie očakávania, sklamania sa v tom, že možno v tej osobe, že sa zase zachová len tak, že možno si vy budete myslieť, že ona sa, tá osoba vrátila, bude to fajn. Nie pre každého, hej. Samozrejme, to je na osobný výklad, lebo každý to môžete mať inak, ale mne sa tu ukazuje proste zase koniec. Takže pre väčšinu z vás, keďže je tu koniec, tak pre väčšinu bude to, že niečo nevyjde, niečo vás zase sklame. Môže tu ísť doslova napríklad aj o taký materialistický vzťah, hej. Takže len majte na pamäti, je to do 2 mesiacov. Iba do 2 mesiacov, samozrejme cca vždy ten čas treba brať orientačne, približne, ale zhruba na toto obdobie. Dobre, pozeráme. Takže zatiaľ takto, moje milé dvojočky, s oranžovým srdiečkom pre vás informácia a počujeme sa pri ďalších výkladoch, buď osobných alebo kolektívnych. Majte sa krásne.